Takže dneska ideme hodnotiť psov. Daj dvojku. 3. OK. Dvojka. A ja som dala 3. Čivava. Daj 5. 7. OK. Daj 4. To je 5. Aha. Je... 5. Alebo 1. Nie, toto je jednotka. Nie, daj 2. jednotku. 2. Daj 2. 5. 7. Teda 6. Toto tu je 6. 9. A je rozkošný tento. 9. OK. 7. 9. Skúsme. Ó, Dalmatínce milujeme. súhlasíme.